Čauko, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes si rozbalíme tento balík, ktorý mi pred chvíľočkou prišiel. No a čo je v ňom? Nachádzajú sa tam dva pavúky, neurčené jedince, teda dúfam, že to budú samičky. Ale tam Poecilotheria tigris na veselí a Tiltocatl vagans. Takže by som šiel pomaly aj na to. By the way, toto video nie je dabované, ako je asi počuť. Takže ak by to náhodou bolo zle, tak potom sa vykašlem na celé toto a proste to video dodabujem. Ale tak snad to bude fajn a ja si takto ušetrím robotu a čas, ktorý by som strelil dabovaním. By the way, ešte pri tom, ako som toto točil, som si všimol, ako sa mi zvlieka Brachypelma alebo Pilosum nicaragui, alebo Tiltocatl alebo Pilosum nicaragui, takže možno ešte z toho potom niečo bude. Pavúčky mám za sebou už nejakú cestu, tak dúfam, že budú v pohode a že budú spolupracovať. Tak, konečne sa niekam dostávame. No. Tak, samozrejme, aha, tu som odrezal z krabice, skvelé. Tak samozrejme kopa vyplňujúceho priestoru, čože samozrejme skvelé. Perfektne zabalené to je. No a už tu vidím prvého pavúka, ten bude asi iste tu. A možno tam nakoniec budú obidve, alebo tu nevyzerá, že by ešte niečo bolo. Ale pre istotu, nie že teraz niekde šmarím pavúka do prdela. Dobre, to už bol iba papier. No. Takže vlastne všetko to je tu v tomto jednom. Áno, sú to dosť malé pavúky, menšie jedince. Ale tak či tak si k tomu pripravíme ketchup a nejaké pomôcky. Zatiaľ sa pozriem, ako to vlastne vyzerá. A ešte predtým, ako ich dáme von, tak pre nich musím pripraviť ich nové ubikácie. Tak krásne sú v alobale, aby sa im nič nestalo, čo sa týka teploty. Tak vidíme, že ešte tam pod alobalom je jedna vrstva nejakého vyplňujúceho materiálu. No perfektne, takto má byť zabalený pavúk. Tak. No a asi to budú proste dve takéto ampulky. Tak, skvelé, ďalší alobal. Ja mám si s tým dal naozaj záležať. To cením. Tak, ale pod touto vrstvou alobalu už pravdepodobne budeme vidieť to, čo chceme. A je to tak. Už tu máme dve ampulky s pavúčikmi, dokonca aj názvy sú popísané, skvelé, aby som sa nepomýlil. Takže tu je tá naša povecka a tu je Tiltocatl, skvelé. No, obidve nie sú nejako veľké. No, perfektne, začal by som asi tým Tiltocatlom. Ale najprv by som im pripravil ubikácie, aby som ich mal rovno do čoho dať, takže poďme na to. Takže som si pripravil tieto dva kelímky. Sú teda trošičku väčšie, ako by mali vlastne pre tieto veľkosti byť, ale hold, menšie som nenašiel. Tento je úplne nový a ten menší je už použitý, ale tak dobre som ho vyčistil, takže by to malo byť v poriadku. Každopádne, začneme ako vždycky substrátom. Tu dám takú vyššiu vrstvu, keďže tam pôjde ten Tiltocatl, čo je pozemný druh. Nech si má kam hrabať, toto je podľa mňa už celkom dosť pre takého kopca. No a nejaký korot by som mu vybral, asi toto. Možno by mu mohlo byť fajn. Keď mu to malo čo držať, je mu tam dám kamienok. Hej, trošku to hodím tam korov.
No dobre, táto to bude fajn. Môže si vybrať, či chce byť tu alebo tu. Tak. Paráda. Trochu vody nezaškodí. A teraz už iba test, či to dokážem zavrieť. Ale vyzerá, že na pohodu. Tak a tu sa nachádza teda Tiltokatl Vagans. Môže ísť nabok a teraz ešte pre tú povedzku. Tam dám substrátu už trošku menej. Keďže tá skôr potrebuje do výšky, ale ešte... Myslím si, že toto by jej kľudne stačilo. A možno ešte tam prihodím. Akýže korok jej zvolíme? Čo bude také fajn? Toto by sa možno hodilo. Nejako. No a toto sa aj bude hodiť sem. Hlavne tu zaviem. Tak a ešte by som dal sem niečo takéto. Možno. Nech to má nejakú textúru. No dobre, tak to bude fajn. Tak a predsa toto je povedzka, takže tu pôjde tej vody trošku viac. Tak, to môže ísť dopreč. Toto si dáme na kraj a začneme tým Tiltokatlom. Tiltokatl Vagans. Toto si menej odsuniem a skúsim otvoriť túto ampulku. Tieto sa dosť... Aha, dobrá, tak to je celkom fajn. Tak, ja sa teraz pozriem, ako na tom sme s týmto krpcom. A ja už ho vidím, neviem ako vy, nie? To vidím, no on je tu na svodku, to je fakt taký malinký bobík. No a tu ho máme. Teraz dúfam, že sa rozbehne a utečie niekde do prdela. A samozrejme si nesrandu. Tak ale keďže tu máme, tak si môžeme takto pekne prezrieť. Ešte keby to zaostrilo, že áno. No. Tak ja si presne pripravím už toto. No, ako sa máš? Čo je? Ale je pekný napapaný. Dúfam, že si samička. Kde ideš? Pôjdeš domov? No a už je doma. Tak sme si ho nejako extra neprezreli. Už zalizla rovno dole. No a myslím si, že viac nemám s ňou čo robiť, takže... Tak, teraz si to zavriem a hotovo. Tak, no a teraz tá zaujímavejšia časť, povedz lotéria, tá dúfam, že bude mimoriadne kľudná a hlavne, že sa nič nepokazí. Predsa vieme, aké sú povedz lotérie. Ja si posuniem trošičku statív, nech mám túto priestor. Hotovo, povedzka je otvorená. A je pravda, že je to krpec a teoreticky by ma nemala vedieť ani uhryznúť. Ale... A už vidím nožku. Čau, ahoj. Ale bezpečie, opatrnosť je istota, že áno. Taktiež nechce, aby si ublížila aj ona. Ja za nej, aký som ju otočená. Ona je otočená dole, ona sa pozerá preč odo mňa. Tak. Zoberiem si niečo drevené, nech to není pre ňu také zlé, ináč máme možno takto ukázať. No neviem, ako dobre to vidno. Každopádne by som bol rád, keby že by šla von. A už cúva von. Tak, poď. Či ju takto by? Pôjdeš, vycúvaš? Mohla by si vycúvať, to by bolo fajn. Ja sa už iba prechytím. No a bude to v pohode, nič sa nestane. Budeme kľudní všetci, že áno. Teraz ju na nej bude lepšie oveľa vidieť. No poď moja, poď. No poď. No môžeš, poď.
poď von, no. Joj, kde sme to? Kde sme to my odišli, že? Jaj. Kde sme to odišli, poď naspäť. Jaj. No poď. No vidíš, joj, ale ako si pekná. Pozrite na ňu. Tá povedzka je fakt nádherná. No je skutočne pekný pavúk. Vy to máte teda taký dosť blbý obraz, lebo už je to dosť priblížené. Neskúsim možno ešte to priblížiť takýmto spôsobom, že stiahnem kameru. No takto som sa nevydržal pozerať, je reálne hodinu. Ale teraz je už asi nám pokojne sa zabýva. Iste aj zatvorím. Neboj sa. No posratá si, že? Ako inak. Ja nožku tam máš, to nemôžem zabiť teraz. Jaj, ty opica. Opica! Daj preč si nohy odtiaľ. No vidíš. Tam sa schovaj, áno, tam, dozadu. Dobre, teraz týmto úplne neverím, neviem kedy je zavretý a kedy nie. No, hotovo. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohoto videa a ak sa vám toto video páčilo, rozhodne budem rád, ako ho podporíte lajkom. A ak chcete vidieť ďalšie videá o pavúkoch, no tak rozhodne nezabudnite na odber. Taktiež budem rád, ak mi poskytnete nejakú spätnú väzbu dole v komentároch, či sa vám video páčilo, či sa vám páčil edit a podobne. Majte sa krásne a čaute.